Mala som dobrodružstvo a povedala som si, že idem na zipline. Excuse me, miss. Trocha to lutujem. Okay. Hello? Hello? Excuse me? Do you speak English? I'm a street style photographer and I really like your style. Thanks, appreciate it. Do you think I could take some pictures? Right here. Yeah. Do you have time? Right now. Right now? Yeah? Yeah, that's it. Nice. I like pink. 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 Oh my god. Pink. Ak si dnes mala zlý deň, nezabudni, že ja som prežila toto. Ja sa troška bojím. Kriste, na nebesiach. Toto bol len začiatok úmornej cesty na Kelinking Kwan Kwan. To je jedno beach, kde bolo treba ísť pešo. 100%. Strach, bambilión. 10 minút. Schodičky sa nám troška zhoršujú. Až by som povedala, že tu už schodičky nie sú. Rozmýšľam, že som si mohla dať na túto expedíciu lepšie topánky. Note to self, na turistiku sa šlapky neberú. Nikdy. Toto drevo je vriace. Ale musíš sa udržať. Neváha. Si v raji, ale zažívaš živé peklo. Už ideme svetelný rok. A terén sa zhoršuje. A ja sa k pláži nepribližujem. V tomto bode, keď ma videli okolujúci, začali skandovať You can do it, come on, be strong, you're almost there. Klamali. Aktuálne mi začala prvá vlna paniky. Nepýtajte sa ma, ako je to možné, stratila som obe šlapky a išla som od tohto momentu na boso a už som na pláži. Je tu krásne, ale nedá sa kúpať kvôli veľkým vlnám, sesterka to skúšala, uštiplajú medúza. Zistili sme, že sme smední, nemáme vodu a máme iba kartu a v džungli sa kartou platiť nedá. Po sekunde sa vraciame hore, takto vyzerajú moje nohy po ceste hore. Fakt fantastický typ na výlet. Vedúci vodu. Po kancelária. No a na moje bolavé nohy pomohla len slovenská vynaliezavosť v podobe plastových fliaž a gumičiek. Takže ak si dnes po meste nepobehovala v plastových fľašiach na nohách, mala si fajn deň. Nie je nič horšie, ako keď sa po hodine schnutia konečne natreš opalovacím krémom. Nastavíš si svoj uterák presne tak, ako ho potrebuješ. Potom si nastavíš lehátko a nastavená sa zoberieš do rúk obľúbenú knihu a kamoška sa ťa spýta: Lásy, nenatreš mi chrbát. V tvojom vnútri vybuchne Etna. Ale ty odpovieš: Jasné. Potom, ako ti kamarátka vyotravovala život a zničila leto, odchádzaš do mora hľadať nových priateľov. Ahoj! Jedný likde na žáru, poprosím. Vieš, čo toto chorvátske more, ty to čier. Moštenička drága. Tento chorvátsky chlieb, toto je úplne niečo iné. Ľubia ťa ako more. Tieto chorvátske ryby, to sa ti nedá porovnať. Jedný škampy na žáru, čo si dám alkoholičná piča. Tieto chorvátske olivy, to ti je darmo. Jednu plaskavicu potroše, nealkoholičná piča. Tento chorvátsky vzduch, ale to nenahradí nič. Bol si obsadil látka? Ja obsadil látka. Rýchlo bež obsadiť látka. A dobre sme vychytali látka. Ležať na týchto chorvátskych prameňoch, to ti je. Ako máš? Z 10 nám deleno 7 je. E por falar em saudade, onde anda você, onde andam seus olhos, que a gente não vê onde anda esse corpo. Tak sme sa konečne vylodili v nádhernej mrazivej krajine. Vítame vás na Islande. Rozhodli sme sa privítať Island tradičnou vikingskou piesňou. Krajina je známa rôznymi erupciami gejzírov, sopiek, herebska veľkého rangu, emócií. Budete mať pocit, že to je zlé počasie, hovorí sa, že počkajte 10 minút, bude ešte horšie. Krajina je známa teplými prameňmi, ľadovými srdciami a kryhami. Táto neuveriteľná krajina má úžasnú faunu a flóru. Videli sme soby, videli sme tulene, zmetenú orhovskú jahodu.
Áno, aj veľrybie výfuky, aj islandské kone, ktoré Ferko domolestoval svojím spevom. Milovníci rýb si tu prídu na svoje. Ja si slede úplne nejdem. Najväčšia bomba bola vidieť polárnu žiaru. My sme ju stihli 3-krát. Absolutný magic. Island je dýchberúce miesto a vďaka skvelej partii sme mali naozaj nezabudnutelné dobrodružstvo. Takže vidíme sa na ďalšom tripe. Ahoj! Po dlhom pátraní sa nám konečne podarilo na Islande vidieť polárnu žiaru. Tento pán ju mal namalovanú na bunde, ale nie teraz naozaj.